Vítajte u dnešného videa. Dneska idem si zahrať Minecraft. A keď uvidím modrú farbu, je koniec videa. Bude to dosť ťažké, lebo keď ju uvidím, keď sa spomnem v lese, našim dnešným cieľom je získať železo. OK, takže pojeme naťažiť drevo. Ale to bude dosť ťažké, bo tam je dosť veľa vody. A keď sa spawnem na ostrove, tak koniec videa. Bohužiaľ, bude to krátke. Ešte, že sa nespawnem. Že niekde inde, tak to už také dobre zase nebude. Fest, dobrá pesnička. Relax, počúvajte. Tak toto bude fajné. Keď nesme vidieť modrú farbu. Takže ideme dole. A modrá! Tak toto trvalo fest. Ja som si načítal mapu a nie modrá. Tak dobre. Keď mám niečo natočiť alebo niečo postaviť, tak napíšte niečo do komentáru a dajte like a odber. Tak čus.